No Maťušo. No Maťušo. No Maťušo. No čo ty bečal? No čo ty bečal? Už si napapaný? Hej, už si napapaný? Nie som. Dobre ti je? No povedz, teraz mám vetriska, teraz ma nevyrusujte. No čo, Maťušo? No čo, Maťušo? No, unavený je, povedz, unavený som. No, doteraz spinkal. Unavený z toho papania. Maťko. Maťo. Maťo. Matúťo. Toto. No, aj.